Tradičnou súčasťou leta vo Vysokej nad Kysucou je púť ku kaplnke svätej Anny na hore Kyčera. Kamenná kaplnka je obklopená krásnou kysuckou prírodou a pútnici ju pri príležitosti sviatku mena Anna navštevujú už od roku 1911, kedy bola postavená. Tohtoročná svetoanenská púť pripadla na nedeľu 27. júla. Pútnici so sochou Panny Márie, ktorú niesli členovia dobrovoľného hasičského zboru Vysoká nad Kysucou a dobrovoľného hasičského zboru Horný Keľčov, sa na cestu vydali o 9. hodine spred farského úradu. Putujúcim sa postupne pridávali ďalší veriaci a spoločne smerovali do časti obce Široký most a odtiaľ lesným chodníkom až ku kaplnke svätej Anny. Pri kaplnke svätej Anny bolo už všetko pripravené na slávenie svätej omše. Tá sa začala o 11. hodine a celebroval ju vysocký farár František Mikuláš. Svätá omša slávená v lone krásnej prírody a tichu lesa akoby znásobovala Božiu prítomnosť a mala jedinečnú atmosféru a neopakovateľné čaro. Tak ako každý rok v jej závere pán farár malým darčekom ocenil najstaršiu účastníčku púte. K púti ku kaplnke svätej Anny patrí i tradičné občerstvenie, o ktoré sa každoročne starajú členovia dobrovoľného hasičského zboru Vysoká nad Kysucou a dobrovoľného hasičského zboru Horný Keľčov. I tento rok si tak pútnici mohli pochutnať na kotlíkovom guláši, údenej klobáse či zemiakovej placke. I keď tohtoročná predpoveď počasia mnohých odradila, predsa len stačilo veriť. Tí, ktorí sa púte ku kaplnke svätej Anny na hore Kyčera zúčastnili, i v rámci prebiehajúceho celoročného putovania k drobným sakrálnym stavbám v osadách obce Vysoká nad Kysucou, odchádzali tak spokojní a neľutovali svojho rozhodnutia.